Zdravím všetkých. Dnes sa ponoríme do niečoho, čo je naozaj kameňom úrazu kvalitného softvéru a to sú princípy SOLID. Poďme si ich pekne spolu rozobrať jeden po druhom. Určite to poznáte. Človek niečo malé zmení v kóde, nejakú drobnosť a zrazu bum. Prestane fungovať niečo úplne iné. Na prvý pohľad absolútne nesúvisiace. Je to na nervy však a strašne to zdržuje. No čo za tým vlastne je? Viete, toto má aj svoje meno. Hovorí sa tomu krehký kód. A je to jasný signál, že niekde v návrhu je problém. Ale dobrá správa je, že to takto byť nemusí. Existuje totiž osvedčený recept, ako sa tomuto vyhnúť a písať softvér, ktorý niečo vydrží. No a presne ten recept sa volá SOLID. Sú to vlastne také piliere, na ktorých stojí celý moderný objektovo orientovaný návrh. Pomáhajú nám stavať softvéry, ktorý sa nielen ľahko udržiava, ale aj bezbolestne rozširuje. Takže, čo to vlastne je? SOLID je skrátka pre 5 základných dizajnových princípov. Ich hlavným cieľom je, aby náš kód nebol len, funkčný, ale aby bol aj zrozumiteľný pre ostatných, pripravený na budúce zmeny a aby sa dal ľahko testovať a spravovať. A tu ich máme v plnej paráde. Každé jedno písmenko predstavuje jeden konkrétny princíp. Nebojte sa, teraz ich pekne postupne prejdeme a ukážeme si na príkladoch, čo presne znamenajú a ako fungujú v praxi. Začneme hneď tým prvým, asi aj najznámejším. Písmeno S, ktoré stojí za princípom jednej zodpovednosti. Toto je naozaj skvelý štartovací bod pre písanie omnoho čistejšieho kódu. Tá myšlienka je vlastne úplne jednoduchá, ale neskutočne silná. Každá trieda, každý kúsok nášho kódu by sa mal starať len o jednu jedinú vec. Ak totiž robí príliš veľa naraz, akákoľvek budúca zmena je hneď oveľa rizikovejšia. Pozrime sa na tento príklad. Naľavo je taká dievka pre všetko, trieda Report Service, generuje report, ukladá ho do súboru a ešte ho aj posiela e-mailom. To sú 3 úplne odlišné zodpovednosti. Ak chceme zmeniť formát reportu, alebo spôsob ukladania, alebo ako posielame e-mail, vždy musíme šahať do tejto jednej triedy. No a napravo je ten správny prístup. Každá úloha má svoju vlastnú, špecializovanú triedu. A v čom je ten fígeľ? No, ak potrebujeme zmeniť napríklad odosielanie e-mailov, siahneme len a len do triedy e-mail sender. Zvyšok systému o tom ani nemusí vedieť. Vďaka tomu je náš kód oveľa predvídateľnejší a hlavne bezpečnejší. Poďme na ďalší princíp, ktorý na toto celé pekne nadväzuje. Písmeno O, ktoré predstavuje princíp otvorenosti a uzavretosti. Ten nám rieši večný problém, ako pridávať nové veci do systému. Znie to možno trochu ako paradox, však otvorený, ale zároveň uzavretý. Myšlienka je ale geniálna. Mali by sme byť schopní pridať novú funkcionalitu tak, aby sme sa nemuseli dotknúť existujúceho kódu, ktorý už máme otestovaný a vieme, že funguje. Ako sa to dá spraviť? Tento príklad to ukazuje úplne perfektne. Vľavo vidíme, že pri každom novom type zákazníka musíme pridať ďalšiu if podmienku do triedy Discount Service. To je priamy zásah do existujúceho kódu, ktorý so sebou prináša riziko. Ten správny prístup, napravo, používa rozhranie. Ak chceme pridať zľavu pre nového, povedzme premium zákazníka, jednoducho vytvoríme novú triedu Premium Customer Discount a Discount Service sa vôbec nezmení. A presne v tomto je tá obrovská sila. Systém rozširujeme tak, že pridávame nový kód, nie tak, že prepisujeme starý. A tým pádom výrazne znižujeme riziko, že si zanesieme nové chyby do častí, ktoré už dávno spoľahlivo fungovali. Dobre, poďme teraz zrýchliť a pozrieť sa na zostávajúce 3 princípy. Lístkovej substitúcie, segregácie rozhraní a inverzie závislostí. Tieto 3 spolu dotvárajú celkový obraz o tom, ako má vyzerať naozaj robustný návrh. Takže princíp lístkovej substitúcie v podstate hovorí, že ak máme nejakého potomka, musí byť schopný 100% nahradiť svojho predka bez toho, aby niečo pokazil. Predstavme si to tak, že ovládať od televízora by mal fungovať aj na novší model rovnakej značky bez nejakých nečakaných prekvapení. Klasickým príkladom je pštros. Pštros je síce vták, ale lietať nevie. Ak naša trieda Bird má metódu Fly, tak trieda Ostrich ju nevie zmysluplne implementovať. Vlastne tým porušuje sľub, ktorý dal jej predok. To správne riešenie je vytvoriť lepšiu hierarchiu.
Napríklad s triedou Flying Bird, aby sme chudáka pštrosa nenútili predstierať, že vie lietať. Preďme na písmeno I. Princíp segregácie rozhraní. V skratke nám hovorí: robme malé a špecifické rozhrania, nie jedno obrovské a univerzálne. Je oveľa lepšie mať viac malých rozhraní ako jedno veľké, ktoré núti triedy implementovať veci, ktoré vôbec nepotrebujú. No, pozrime sa na toto. Rozhranie iWorker hovorí, že každý, kto pracuje, musí aj jesť. Ale čo taký robot? Ten predsa nie. Správny prístup je teda rozdeliť toto veľké rozhranie na dve menšie. iWorkable pre prácu a Eatable pre jedenie. A triedy si potom vyberú len to, čo naozaj robia. A sme v cieli pri poslednom písmene D. Inverzia závislostí. Táto myšlienka hovorí, že moduly na vyššej úrovni by nemali byť závislé od tých na nižšej. Mali by spolu komunikovať cez nejaký spoločný kontrakt, teda rozhranie. Je to ako elektrická zásuvka. Je nám úplne jedno, ktorá elektráreň vyrába prúd, hlavne, že naša zástrčka pasuje do zásuvky. Naľavo je Notification Service natvrdo zviazaný s konkrétnou triedou Email Sender. Čo ak budeme chcieť zrazu posielať SMS-ky? Musíme prepísať celou Notification Service? Ten správny dizajn napravo závisí od všeobecného rozhrania iMessage Sender. A jemu je úplne jedno, či notifikáciu pošle e-mail, SMS alebo poštový holub, pokiaľ dodrží kontrakt. Je to oveľa flexibilnejšie. Tak, a tým sme úspešne prešli všetkých 5 princípov. Teraz si to poďme pekne zhrnúť, aby sme si odniesli to najdôležitejšie a vedeli, prečo sa oplatí tieto pravidlá poznať a používať. Takže ešte raz v kocke. S nám hovorí jedna trieda, jedna zodpovednosť. O zase pripomína otvorený pre rozšírenie, uzavretý pre zmenu. L zdôrazňuje, že potomok musí byť plnohodnotnou náhradou predka. I nás vedie k malým a presným rozhraniam, no a nakoniec D, ktoré hovorí: spoliehajme sa na abstrakcie, nie na konkrétne detaily. Toto naozaj nie sú len nejaké akademické teórie. Uplatňovanie týchto princípov v praxi vedie priamo k kódu, s ktorým je rado spracovať, ku kódu, ktorého sa nebojíme dotknúť a ktorý dokáže rásť spolu s projektom, bez toho, aby sa nám rozsypal pod rukami. A na úplný záver jedna otázka na zamyslenie. Ktorý z týchto 5 princípov najviac rezonuje s problémami, s ktorými sa pri práci bežne stretávame? Možno práve ten je ten správny, s ktorým sa oplatí začať. Ďakujem za pozornosť.